sa pozerám komplexne ako na problematiku rozhodovania o našich peniazoch. Všetci vieme, že táto téma sa prezentuje predovšetkým negatívnym svetlom. Cieľom dnešnej konferencie je prehlbenie poznatkov a oboznámenie sa s problematikou verejného obstarávania. Želám si, aby verejné obstarávania zlepšili svoj kredit voči verejnosti a aj v tomto duchu robím spolu s kolegami na úrade ŠNC.